Čaute ľudia, ja vás vítam úplne pri prvom diele zo série minihier v Minecrafte a som tu dneska spoločne s Samsonom. Čusky, busky, sufusky. Tu je Samson a ja vás vítam u našeho úplne spoločného prvého videa, lebo toto ja netočím, Jaro točí, ale toto je prvé video na jeho kanál. Väčšinou tieto videá budú asi spoločné, či ako to môžeš? A chcem len povedať tomu, že ideme teraz hrať hru Minecraft. Čo je vlastne spojenie Counter-Strike a Minecraftu, ak by to nikto nevedel, podľa názvu. Pozor, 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 pozor. Dobre, ani nevadí. Ale aspoň sa dostaneme rýchlejšie tam, kde sme chceli ísť. Dobre, menšie vadí. Ale toto video točíme na 1. apríl, to je sranda. Takže dneska to dúfajme, že to bude úplne vyfailované video. Sa teším na tie faily. Teraz nám vťahuje Reserve Pack. Jo, fajne Aliaha Team. No, kto by nevedel, čo je to Aliaha Team, tak sú to vlastne nie poliši, ale kontery. Vlastne pizli. Nie pizli. Nie pizli, veď kontery. Tu sú tí červení proste. Nemám čo robiť. Takže sme v červenom týme. A ešte sa ťa chcem Samson spýtať, či si mám toto bowling zmeniť, aby to nebolo. Toto, aby tam neobzala ruka. Nie je to pekné. Aj keď môžu, mne sa to celkom vidí, keď sa akože pri... Ale ono to sejka grafiku. Hej? Tak môžeš. Počkaj. To bude dobre. Na koľko točíš FPS? 17. No tak to pôjdeš. Lebo máme slavy počítať na miesto od niektorých youtuberov, čo majú také silné grafiky a... Tady! Jo, Jarko, kill! Bože, Jarko, ne. A tak iba tak som sa ťa spýtať, ako ťa mám volať. No, Jarko, ako tam je, vidíš ich. Druhý kill, nie, bež za ním. Bež za ním. No proste, aký mám tento... Pozor! Nie, tak teraz napríklad vidíte, že sme zomreli. Tu vpravo v strede obrazovky. Scoreboard. Áno, tak môžete vidieť napríklad to, že ale sa teším, že nám pridali toto, že keď štiknem, tak si môžem vybrať, lebo predtým ste museli takto chodiť debilne a... Alebo klikať kompasom. No, vyhrali. Áno, a vyhrali sme. Takže, ako som už vravel, vpravo na tej obrazovke si môžete pozrieť... Už môžem toto. Dobre, jedna z Jarových obľúbených zbraní. No tak, vidíte tam, tak napríklad je tam to SWAM, to sú akože poliši, ktorí majú 7 Hej, dobre. Majú 7 hráčov, 0 výhier, to je tamto SWAM 0, to je 0 výhier. A tam Aliaha Team, to sme my, tam už máme jedno. Toto sa mi páči. Dobre, bojuj. Nie sú tam, je tam! Sú tam! Autočka! Choď, dok! Tam sú! No jeden. Neviem, či si ešte. Pozor! Vidíme pušku! Pozor, ďalší útočí! Prebij si hen tú zbraň. Pozor, mám to hodí bombu! No, dobre, tu môžete vidieť, že kto vás zabil a s čím vás zabil. Aj semka to píše a semka vám píše aj kedy dostanete za čo, že keď ho killnete. Tak máte plus. A keď som si zapol F3 plus H, môžete to vyskúšať naraz, tak vám píše tie veci ako tagy, že koľko je tam tagov, aké je to číslo a ako sa to v 1.8 napíšete, že Minecraft kompas. A to som si zapol a normálne, že keď bol ešte kreatív, semka a mal som... Akože keď ste zomreli, tak ste sa okamžite hodili do kreatívu. A hrali ste tak. A ešte som nemal zapnuté tie veci, tak ste zistili, že niektoré sú
nie sú to normálne zbrania, ale je to resource pack. No tak teraz napríklad vidíte, že vyhrali. Je to resource, počkaj, je to resource pack, z ktorého ten resource pack... Na čo kúpil toto? To je dobré, no a resource pack... Je to resource pack a... takže toto je napríklad Diamond Axe, takže diamantová sekírka. Ale nie sú tu, keby dačo, toto je ironová sekírka a Sword má meč. Zabil? Nejaká zbraň. To je fajná. Ja len dačo kúknem. No tak toto sme prehrali, je to jeden. Pozrieť s nastaveniami, lebo mi ako si sluchátko ide do jedného. Nedá sa ti to? Počkaj. Že ide iba do ľavého. A ten je dáva. Hej, asi ja mám zle nastavené. Ideme hrať ďalej. Pokračujeme v hre. No, počkaj, čo to má zbraň? AWP. To je vlastne, ak by to niekto nevedel, tak je to z najsilnejších zbraní. Zabíja vás to na jednu ranu. Áno. A kde je ten čáp, tak? Ja musím niečo spraviť s reprakmi, lebo tá myška je na prd. Dobre, no, dobre. Kde je to? Pozrieme si jediný. No aj to som tiež zdravil, ne? Stene. Právě to nám dáme, jak by sem to povedal. No teraz môžete vidieť, že oni majú 2 výhry, my iba jednu. Čo si zoberiem? Daj si to, čo som mal pred chvíľkou, nie? Nie je to... Let us go. Ja sa na to... Zabijeme ich. No proste je to, táto hra je vlastne to isté ako Counter. Musíte zabiť buď všetkých hráčov, alebo ak ste policajti, tak zneškodniť bombu. A to ale môžete pokladať bombu. ak ste ľudia, či ak ste ježinkové, ak ste... Len sa ťa chcem nastavení toto F-ko. Neviem, nechaj to na 80, ako ste mal. Dobre. Ty vieš, tak to. Keby to bolo moc hlasno, tak napíšte do komentov, my to ešte nejak sme... Hej, my to proste budeme sa toľko snažiť zmeniť to, aby vám proste, aby to nebola pre vás na svete. To má... Utekaj. Utíkej, chlapče, utíkej, debilek, divokej. 1 proti 4. To si na blbej pozícii, chlapče. No ako vidíte, tak tu ani keď ste mŕtvi, nemôžete do toho hrať v hre, to je strašné. No táto hra by sa Mentovi nepáčila. Aj ne. Prečo? Ment miluje dvere. Aj ne. Ak takto videl sériu z čarovného Minecraftu, tak... To je Zidane, teraz hodky. A viete, čo je vlastne toto? Je to Golden Sword! Nie. Nie, už to zmenili? Keby dačo... Už je tu DGško. To, že nemá ani správnu vec v rukách, tak je to debil. Je to amatér. Tak už je. Nie. Čo? What? Is das? Poviem vám tak, že keď bol ešte kreatív, tak ja som si mohol skopírovať tie veci. Tak som vedel, čo to je. Takže, keď normálne je to Golden Sword. Vidíte, môžem vám to ukázať. Golden Sword. No, ale keď to Golden Sword sa nedá položiť na zem, tak spravili na to nejaké plantujem. Tak to plantujem. A keď to plantujem, tak sa to položí a viete, čo to bude? Dialing senzor. Aha, tamto blbosť. Ináč tam je. Inak ja mu hodím high explóziu. Aha, a ty netrafil. Ak by toto zbraň, tak to nepoznalo celkom fajne. Desert Utíkej. Wow!
On má! Nemá opäť. Má. Som Ty si bol posledný, no. Gej. No tak napríklad teraz môžete vidieť, oni majú 4 výhry, my 1. Utíkej, utíkej. Utíkej, chlapče, utíkej, honite, Jarkodi. Vy ste 2 v We will defeat the mercenaries. Dobre, takže teraz vidíte, že niektorí hráči môžu byť takí sprostí, že proste sa odpoja. Takže vidíte, to je úplne nespravodlivé, takže nemusíte... tam bol jeden. Tu sa skryl. Zabij ho, kill him. Pozor! Pozor! AVP. AVP. No, takže žije ešte ten jeden čapták. No a tu všetci postupujú, jeden chudák. Vidíte tú nespravodlivosť, proste nemôžeme povedať, že túto hru vyhrali poctivo, lebo samozrejme naši hráči sa odpojili, takže ak niekomu táto hra toto kolo pripadá ako moc poctivé, tak je to... tak to nepochopím. No, a čo by som tak ešte chcel povedať? Že veľa vravíš. To je tiež možno pravda. To mi tiež môžete napísať do komentárov, že veľa miliem. Chcem dačo povedať a ty vravím ja. Tak prepáč. No tak hovor. To je DGško, divoký. Počkaj, tam ide jeden, no. A viete... No, už sú to traja. Dobře von! Viete, aká je jedna výhoda, keď nemáte toto... Jak ich tam rozstrieľal. Keď... No, tak toto je po ňom. Nie, on to po ňom. On ich rozstrieľal! Chápete to? Že oni majú Iron Sword, nie Iron Axe. Nie, oni ho dali. A toto sa mi zdá, že je Iron, teda to je Wooden, takže keď takto... Vybuchni bomba! Jo, vyhrali sme! A boli sme 2. Takže toto môžeme považovať, že ten chlapec, to bol úžasný, no bol presne tak, ako, kto môže povedať, že tento chlapec nebol dobrý? Jak sa voláš? Jogi? Kto pod nerozprával? Počkaj, ja musím mu hodiť, lebo ja budem najväčším lakatkom. Vieš prečo? Lebo vieš, keď sú 2, tak... Aha, že píše, že 5 kills, to je cheater, hacker a všetko dokopy. Veď nie. Aj nie, dobré, veď ja mu verím, že on nečituje. Utíkejte, chlapci, ježin kopek. No a preto som mu to zahodil, lebo presne, viete, keď sú 2, tak sa stále mení tá bomba, nie? No a... takže to vám napadne, že keď... to, tak to. No, už zobrali bombu. No a nie, zabili ho. No vidíte, táto hra už není fakt vôbec... zábavná. Áno. Koľko točíš? Neviem. Tak sa odpojíš ty, je to ničom, lebo... Ja to baví. Ja tam chodím flashbang. Není, aspoň... Veď choď za ním aspoň, nie? Nie. Utíkej, Jarko. Vieš? Oni ho chlapec divoký. Oni všetci chodia ináka ďalej, oni všetci chodia tá ďalej. Vieš, chodia, nie? Takže po ňom je. Oni ho zabili? Takže ak zoberú bombu, tak... Nie, nezoberú. Ja počkaj, to oni môžu, nie? Toto milujem. Takto ich môžem ľahko napadnúť. Ne, ty si drevo. Jak sa trhol! Daj si teraz z brandorky. Op. Už bežal. Tu si. A jak ti dal? Tak teraz sa Jaro skoro posral. Dobre, je to proste nedá sa to hrať, viete ako. Je to proste veľmi ťažké, keď je na vás toľko tých hráčov. 7 proti 2. Áno, a potom samozrejme, keď oni stále vyhrávajú, takže všetci už budú mať teraz kúpené určite AVPčka, najlepšiu zbroj, takže už je to úplne v prdoku, lebo... Pozor! O čože má AVP? Otočávky a
takto ich strieľaj. Wow, hezky ti dal, hezky. Ja som sa skoro posral. A ja. Teraz snáď nebude cítiť, jak som si teraz... A nie. Dobre. Ešte, že to není ňufa, ktorý ťucha. Poďte, daj mi tú bombu. Give me bomba. Give... Ty dobrý písar normálne, že? Give me bomba. Bomb. Aha, takže už je mŕtvy. Takže určite idú tadiaľ, alebo tadiaľ to. No choď. Kde? Wow! Kill him! Ne, no vidíte, dostali. Tak teraz ideme na inú hru, ktorá sa volá Block Hunt. Nie, dobre, nejdeme na túto hru. A mohol by ste prosím zrušiť research pack? Ty blbý! Tak sa nedá zrušiť. Nedá? Veď to je nainštalovaný do toho, vieš. Aha, no tak... A môžeme si zahrať niekedy Herobrineov výzvu. Áno, tak možno nejaké... Druhý diel. Hej. Takže, čo ideme si zahrať? Odpravil som vám Block Hunt, ale to je moc príliš dlhá. Áno, ak niekto pozná normálne, jak sa to... Block Hunt. Nie, hide and seek, tak je to podobné. A ideme zahrať Super Paintball. Prihlása. Good, very good. Takže práve sme sa dohodovali no a tu môžete vidieť, že... 3 kity, rifle to máte zdarma, je to normálny kit. Ktorý máte takú ďatku, ktorá za asi každú druhú sekundu vystrelí. Shotgun je vlastne... najpomalšia, ale vám vystrelí to najviac. A machine gun je podobná rifle, ale ten rifle je najslabšia, toto je na stredné, lebo ono strieľa jedno, ale stále za sekundu to vyflesuje. No takže ďalej, tie kity boli celkom drahé, ale samozrejme, že Jaro je veľký hráč tohto tu serveru, tak sa proste... Oni ma tu hnevajú, tak ja im ukážem, ako sa to hrá. Áno, pre paintball. A nie, dobre, toto máme iba... To sa tam nedá strieľať. Dá sa. Čo z toho? Lak? Menší lak serveru. Na tomto servere sa veľmi často stávajú tieto lagy, because... Daj si moje sluchatka na chvíľku. Počkajte. Ja to budem strieľať, vrčať. Sú mi malé, ty kokso. Dobre, zasa vidíte, že majú presilu, lenže táto hra sa hrá na jediné kolo, takže musíte postrieľať všetkých a vyhýbať sa tým zoguľam, ktoré lietajú. A obicích, to je tam, vidíš ho, ten je sám. Jo, dobre, má kill, či má bot, alebo zásah. A dole sa mi plní ten XPčkový vec, že keď ho mám naplné, tak nemôžem strieľať. Tak to už ide. Jo, má kill. A takto sa uzdravím. Alebo uzdravíte nejakého svojho hráča. Jo, waterbomb. Utíkej, káčo, a zabili nás. Ale za nás môže druhý oživiť. Áno, napríklad tam ten čapta, keby na nás hodil bombu, neveď, hoď to na zem, to je debil. Prepáčte za tento výraz, ale to sa nedá. No vidíte, tento to vie hrať. A ideme, útok. Hore boli. Veď ty vidíš ich niky? Nie, iba... Tu sú, vidíš. Utíkej, chlapče, utíkej, honíte Jarda, divokej. Jo, zozadu. Ja nie som Jarda. Prepáč, Jarko, divokej. Keby dačo, naše mená sú úplne iné ako... Oh yeah. Mám dačo prezradiť? Nie. Môžem? Nie. Prezradím to. Dobre. No vidíte, vyhrať hru. Viete, ako sa volá naozaj Ment 97? Nie, tak toto nie, toto nemusíte počuť vôbec. Volá sa Jan Novák. Jasné. Áno, keď si dáte, že Ment na príjma Novači, jak sa volá, tak tam to vraj, že ohľadom toho streamu, že ako to je. A
A vraví aj o to, aj vraví... Má shotguna ináč. Hej, viem. A tam sú tie titulky, že sa volá Jan Novák. A to kto povedal? Ja viem. Ale kto to povedal, že sa tak volá? Veď, lebo tam boli tak dole titulky. Aha. A teraz... No copyright. A do tejto pesni, do tohto dielu... Počúvaj, ako to plusám, že to bude počuť iba jednou nohou. Čo? Že jednou rukou. Že jedno ucho. Ako? Ne. Teraz som vôbec neposchopil. Už hráš. Run, more, run! Môžeš sa vám zdať, že... Buchol som do mikrofónu. Veď ja som iba skúšal mikrofón. Toto je ten shotgun. Vidíte, strelia to ako normálna brokovnica, také broky. A ono vás to môže zabiť na jednu ránu. Ak ste dostatočne blízko a dostanete veľmi veľký... A ten machine gun je dobré na túto mapu, lebo tu si vyleze tam choď, tam bežal jeden. Tam vidíš ho? Dvaja, traja. Utíkej. Tam napravo. Utíkej. Pozor, on má tiež shotguna. Je po nás. Takže a nepočuješ, že keď strieľajú, že jedno ucho inak? Ja som zabudol ale sluchatka. To si ja mám zlé ucho. Nie, sa zdalo, že fungujú tvoje dobre. Ale je to tak zatiaľ, že prehrávame. Pozrieme sa, kde sú ostatní. Nie, stále prehrávame. To sa tu... Pozriem, kde sú tí gej. Bráňa zo všetkých síl. Naši. Dajte ho dole. Vidíte, on má partikly. Vidíte to? Ale má rifle. Gej. Dobre, nechceme... sú iba dvaja, Šmarto na nejakého našeho. A ich je o mnoho viac. Už sme dvaja slabé. Ježiš, jak sa bránia chudáci. Za vami! Fall you! Bombu! Fall you! Už je iba jeden. A ten má už zničený chestplate. Už aj nohavica. Už aj čapku. Už aj! Bojuj! Daj mu, on má posledné životy a je za ním. Netrvom, to game. Prečo je to vždycky tak, že vždy keď sa pripojíme do nejakého týmu, tým prehrá. A keď sa pripojíme do toho druhého týmu, ktorý vyhral, tak tiež prehrá. Nie je to zvláštne? Nie. Dobre, koľko točíme? Neviem, nemám druhú obrazovku ako ostatní youtuberi. No tak to môžeš pozrieť. Ale toto by už bolo z tohto videa úplne... Počkajte, ja vám chcem ukázať, čo sme dostali, takže... táto pesnička sa mi najviac páči. Teraz môžeš počuť, že jedno oko. Myslíš taká tá... Nie. A ešte mám toto. Asi máme vypnutý muzik, takže nič nepočujeme. Počujem. Tu mám Active Week, Active Ship. A toto, čakaj, čo je chicken, toto však? Nie, to bol, chicken je to červené. Tak toto je môj psíček. Volá sa Jarko. 009. A teraz to musím rýchlo kliknúť, lebo tam mám nejaké meno, ktoré nechcem, aby ste videli. What the hell, bitch? Was ist das? What the hell? This is chicken dinner bone. Toto by sa páčilo, vieš komu? Vieš komu by sa to páčilo? No. Nagaču. To je hezký, ako ona beží nohami hore. To si môžete, keď si ho pomenujete nategom alebo v kreatíve vajíčko premenujete na veľké D, I, N, R, bone. Tak sa vám otočí proste. Hoci čo sa môžete premenovať, môžete si premenovať konia, môžete si premenovať. Ja vám to nechám na pár sekúnd, tak aby ste si to mohli odpísať. Ja to si môžu stopnúť. Ja viem. Toto by bolo z tohto. A my sa s vami lúčime.